Milan Vtorek, ktorého minulosť sa spája s progresívnym Slovenskom, je v blížiacich sa komunálnych voľbách kandidátom na primátora Martina a lídrom iniciatívy Reštart Martina. Anonymní neprajníci však na neho vytiahli informácie, že kedysi vraj pôsobil ako člen extrémistického hnutia Ultras Martin a bol vraj vnímaný ako agresor. Údajne sa nevyhýbal extrémistickému správaniu, čo má dokazovať aj táto fotografia. Tuto, takéto fúzičky má, slušivé. Na tvári. Takto, aby ste videli. Také to má, no. Pešak. A reagoval nasledovne na toto. Pokiaľ ide o fotografiu s namaľovanými fúzmi, neviem, či je pravá, ale pokiaľ áno, tak zrejme ide o paródiu Hitlera, respektíve ľahkovážne vnímanie týchto tém z mojej strany v mladosti, ktoré vyplývali z môjho niekdajšieho svetonázoru, z ktorého som našťastie vyrástol a vytriezvel. Popisuje svoju premenu kandidát Vtorek a dodáva, že teraz napríklad spolupracuje so židovskou náboženskou obcou na obnove pamiatky Martinskej synagógy. Vtorek. No. To je takzvaný progresívny extrémista. A ľudia sa menia. Ja verím, no, že kedysi bol taký a dnes je úplne iný. Zoberte si, ja nerád hovorím o takýchto veciach, ale Fico bol kedysi komunista, áno? No. A dnes bojuje o návrat právneho štátu, ktorý tu vytvoril. To je úžasné. Ľudia sa menia. Ale to, že chce byť primátorom, to tiež môže byť mladická nerozvážnosť. Ale na sympatie s fašizmom sa aj ťažko zabúda. Po vojne boli takzvané preverovacie komisie, kde preverovali ľudí, či môžu byť tým alebo oným. A jeden súdruh vedúci tej preverovacej komisie preverovali jedného človeka, ktorý sa chcel stať vedúcim na strojnotraktorovej stanici. A on hovorí, toto ani náhodou, to je hlupák, toho nemôžeme preveriť, veď on je o ničom, on nič nevie. Veď za slovenského štátu bol predsedom Hlinkovej strany a tá išla s ním dolu vodou. Keby tam bol šikovnejší chlap, mohli sme tam mať aj nejaké výsledky. Podľa mňa, ja myslím, že neviem, či to myslí úprimne, že sa zmenil, lebo neviem, či viete, ale to jeho priezvisko Vtorek, to je po východňarský útorok. A podľa mňa, keď to myslel vážne, tak dneska sa volá Štvartek, čo je štvrtok, čím by dal jasne najavo, že od minulosti sa už dištancoval a začal nový život. Ale ja chcem povedať, že ja by som si chvíľu počkal, lebo možno sa nájde nejaké vysvetlenie, že tie fúziky sú len tieň od slnka, ktoré je tam zle, alebo niečo, lebo neviem, či si pamätáte, ale... Sopel. Neviem, či si pamätáte, ale bol aj tu na Bratislave taký kandidát, Miško bude vedieť, volal sa Peto Prsty. A on mal tiež podobný problém, že sa objavila jeho fotografia z niekdajších čias, ako s kamarátmi, holí sedia vo vani a hajlujú. A ja som vtedy presne hovoril, že počkajme si, lebo hovorím, ja som bol na takýchto silvestrovských chatách, tiež boli také nápadmi, že poďme sa okúpať. A vždy prišiel nejaký trúlo zvonku, čo tam nebol, keď sa to dohodlo. A vraví, chalani, otfotím vás. No. A my sme robili, nefot nás, hej, a už... Už to tam bolo, čiže ja by som si počkal. Ježiš, teraz, prepačte, ale teraz, jak si to urobil, tak mi prišlo na taký Monty Pythonovský for sketch to bol, že išli dvaja teda z tej skupiny v aute a jeden, ten spolujazdec si otvoril okienko a za jazdy tak mával, akože takéto, čo sa robieva v aute, keď si šťastný a takto. To sa robieva. Tak mával a zrazu prestrih na nejakú skupinku pri ceste a týmu. Mávali späť, čiže to treba si dávať pozor na takéto gestá, ale aj tak, pán, ako sa volá Vtorek, kde je tam. Ja by som vám odporúčila naozaj, aby ste si to rozmysleli ešte s tou kandidatúrou, lebo vy nech si dáte akúkoľvek fotografiu na ten billboard, do hodiny budete mať fúziky. No. 100%.
Ja len úplne krátka poznámka. Ja teda ako človek znalý témy neviem a nevedel som o tom, že v Martine je židovská náboženská obec. Pokiaľ viem, nie je. Možno je, založil. Je tam len, je tam len Matica. Vidíš? Neviem, s kým spolupracuje. Matica židovská. Matica židovská je výborná.